Uprednostňujete bývanie v blízkosti centra mesta? Práve pre vás ponúkame na predaj trojizbový byt na Kotrádovej v Prešove. Ulica Kotrádová ponúka kompletnú občiansku vybavenosť. V blízkosti sa nachádza základná škola, materská škola, potraviny, pošta. Výhodou je, že za 5 minút pešo sa dostanete do centra mesta. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na trojizbový byt na 2. poschodí. Byt sa nachádza v zateplenom panelovom bytovom dome s 2 novými výťahmi. Celková výmera bytu je 60 m2. Byt je v pôvodnom, no zachovalom stave a predstavuje príležitosť pre tých, ktorí hľadajú zaujímavý byt, aby si ho prispôsobili svojim predstavám. Byt je orientovaný na juhozápadnú stranu. Šikovná dispozícia ponúka priestranú chodbu, 2 izby, veľkú kuchyňu, obývačku, samostatnú toaletu a kúpeľňu. Ponúkame vám skvelú príležitosť získať byt v pôvodnom stave, ktorý má potenciál stať sa ziskovým investičným bytom alebo vašim novým domovom. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Lucia Frimerová a zastupujeme realitnú kanceláriu Eston Reality.